po dlhej prestávke videjko. Prepáčte, že som nevydával videjka, lebo som nebol aktívny a kvôli tomu, že som vracal. A proste mal som taký oddych od takého youtuberstva a vracal som, takže sorry za to. Takže dneska vidíte, že som v Krasmane a toto je builderský server. Vidíte, že sa tu veľa pracuje a že tu proste je kvietky a ukážem vám všetko, takže môžete sa na čo pripraviť. Ako vidíte, tento server žije asi troška dlhšie, lebo ak sa pozrite sa na moje nožničky a na moju sekerku, tak tento server je už troška dlhšie a spawn je takýto. A kde mám lopatu? A nemáme a máme lopatu, takže toto môžeme spracovať. A ako vidíte, no tak tuto máme takto cestičku s kvietkami. Tuto môžete ísť dole, také slaby tu máte. Tuto je Metron Soul Dom. Keďže budeme robiť Metron Soul Dom, a bude to taký, tento server bude o tom, bude sa tu staviať, viete, také hardcore dni, kde sa stávajú také všelijaké veci. Toto je presne o tom, len to nie je hardcore, lebo Krasman je taký lenivý, že nevie vymyslieť ani jeden hardcore. Ale my sme našli Peaceful Mode, yeah. A toto je jeho dom, tuto má také schodisko, veľmi nebezpečné. OK, a toto pracujem ešte na takých detailov, ale musíme mu tu priniesť. Musíme mu tu priniesť. Bro, musím si zlepšiť proste slovenčinu, OK. A budeme čakať, či sa niekto ku nám nepripojí, lebo moja sekera na tom moc dobre nevyzerá. A nemám ani drevenú a potrebujem vyrúbať aspoň jeden tento strom. Viem, že mi to sekera nevydrží. A teraz máme... Takže sekerka, prosím, vydrž mi, aby som mohol vyrúbať aspoň tento jeden strom. Sekerka nevydržala. Takže aspoň vidíte, vyrúbal som aspoň jeden strom. A vidíte, že mám aj problémy s jedlom. Že moje mrkvičky už dlho nevydržia. Ale mám na to dobrý spôsob, ako opraviť to. Zoberieme si náš meč. A tuto je veľmi vzácna vecička. Poďme tadiaľ, to sa mi zdá. Áno, väznička, ktorú sme vylutovali a v ktorej nebola ani kovadlina. No, to asi nikoho nezaujíma a s metrom tu položil tieto tekvičky, aby sme videli, že tu je táto vesnica. A mám s ňou plány, ale tie nebudem hovoriť. Lava! Bro, kebyže teraz by som do nej padol, no tak by som zomrel. Ideme ďalej. Pravo máme Savannah Biome. A tuto by mali byť mrkvy. Tu nie sú mrkvy. Väzničania, kde máte mrkvy? Nie sú to mrkvy. Kde máte mrkvy? Kde máš mrkvy? No, mrkvy. Ty si nám ich zobral. Čuž. Aha, tu sú asi mrkvičky. Nie sú to mrkvy? Kde majú mrkvy? Toto sú mrkvy. Nie. Toto musia byť mrkvy. Yes! Vydržali, prečo to tu nesadíte? Kamo. OK. Tam je... Čo tam je? Nič. OK. Je tu ešte nejaká záhradka? Villageri, záhradka. Sugarcane. Čakaj. Dream!
tak to nikto nevidel. A tuto aj tak mrkvy nie sú. Ale aspoň tu je sugarcane. Mohol by som si spraviť nejakú sugarcane farmu. To by sa hodilo. OK. Preskúmaval som celú väznicu, až som narazil na... Kde je mrkva? Bro, už tu som asi 2 hodiny. To máš za to. Nie. Ale bro. Jo, je to mrkva? To je mrkva. Ja zomriem. Ja som našiel mrkvu. Toto je mrkva. Bro, to sú seedy. Toto je čo? Seedy! Ale bro, koľkokrát mám vysvetľovať, jak sem mrkvičku? A... OK, ľudia, takže mám problém s mrkvami, ale viem, ako to vyriešiť. Takže... Môj plán je, že toto som ja akože, OK? Nie, ja som Steve, OK, bro? A vlastne idem, zrazu nemám mrkvy, tak čo spravím? Tie mrkvy, čo mi zostali, krásne zasadím, pap. A tak to asi bude vyzerať. A potom, keď to vyrastie, vyčkaj. Vyčkaj. Among Us! Among Us! Among Us! Among Us! Among Us! Vino, že Steve nám umrel, takže musím to ukázať ja. Zasadím, vyrastie, zoberiem a budem mať mrkvu. Hotovo. Ježi. Takže ako ste počuli, môj plán je spraviť mrkvovú farmu a môžeme začať na to, ale jeden problém je, nemáme tu vodu. Okrem tejto mláky. No, okrem tejto mláky. Okrem tejto mláky! OK, máme mláky. A ako vidíte, stmieva sa, takže ja rýchlo idem do postele. Inak zomriem. Vyčkaj. Ľudia, takže toto video ukončíme tým, že pôjdeme do postele a čus čus.